Ahoj, vítam ťa v prvej lekcii, prečo sa nevesty pri výbere svadobných šiat cítia stratené. Možno si predstavovala, že výber šiat je úplne jednoduchá záležitosť a bude jeden z najkrajších momentov tvojej svadby a príprav na svadbu. Ale realita je trošku iná. Až 80% nevies začne po výbere svadobných šiat pochybovať. Nie žalutovať, ale pochybovať. Vysvetlím ti, prečo tomu tak je. Predstavovala si, že vojdeš do salónu, postavíš sa pred zrkadlo, vyskúšaš si pár šiat a jednoducho na niektoré z nich povieš, toto sú oni. Realita je však trošku iná. Po niekoľkých skúškach dostaneš pocit, že začínaš mať v tom celom chaos a zrazu nevieš, čo sa ti páči. Nie je to tvoja chyba, lebo takéto pocity má veľa neviest. Z mojej praxe vidím, že nevesty prichádzajú do salónu trochu vystresované, celku nepripravené a nakoniec zistíme, že ani nevedia, čo chcú. Keď skúšaš veľa šiat, ktoré sú ti k dispozícii v salóne, začneš porovnávať, pochybovať o tom, ktoré sú dobré, začneš počúvať názory svojho okolia a postupne strácaš svoju istotu. Dokonca niektoré nevesty si začnú myslieť, že na vine sú oni, že robia z jednoduchej veci zbytočne veľký problém, ale pravda je úplne iná. Nie je to tvoja chyba. A v tejto lekcii ti vysvetlím, prečo sa to tak deje. Výber šiat je, ako tu vidíte na obrázku, nie veľmi jednoduchá záležitosť a asi takto to nebude prebiehať, ale sľubujem vám, keď sa dostanete na koniec kurzu, tak ten krížik stadiaľ môže odísť a budete si výber šiat užívať možno aj týmto spôsobom. A čo sa deje v hlave nevesty? Výber šiat patrí medzi jedno z najemocionálnejších rozhodnutí počas svadby, aj najťažších teda, ale tá emocionálna stránka tam zohráva veľkú rolu. Počas skúšania v salóne sa stretávajú tri faktory. Emócie, vplyv okolia a nespočetné množstvo možností vyskúšaných šiat. Keď sa tieto tri veci spoja, môže vzniknúť v hlave chaos a veľa neviest to takto zažíva. Poďme sa na to pozrieť bližšie. Čo sa deje teda v hlave nevesty? Tak predovšetkým sú to tie emócie. Počas skúšania vám vzniká konflikt medzi tvojim pocitom a tým, ako si doteraz mala predstavu o tom, aké chceš šaty, možno si ovplyvnená nejakými napozeranými TikTokmi a sociálnymi sieťami a Instagramom, možno máš nejakú predstavu z detstva, ako by mali vyzerať. To je jeden faktor. Ďalší faktor je to, že prídeš do prostredia, ktoré je vyslovene prispôsobené skúšaniu šiat, aby sa tam navodili emócie, si to veľké zrkadlá, nasvietená si, krásna hudba, atmosféra, všetci sú šťastní. A zrazu stojíš v šatách, ktoré si možno nikdy predtým nemala, teda svadobne si nemala, ale mám nevesty, ktoré vôbec skoro nenosia šaty. A tvoj mozog na to reaguje veľmi silno. Začne sa tvoriť v mozgu dopamín, to je hormón odmeny. A ten spôsobuje nadšenie, eufóriu, taký pocit výnimočnosti, zrazu sa nevesť začne cítiť ako princezná a niekedy spôsobia až tak zrazu rozmaznanie pred tým zrkadlom, lebo vedia, že celá pozornosť je sústredená na nich. No a veľakrát sa hneď ozýva ten pocit, toto sú oni. Všetky tieto tri faktory vplývajú na tvoje rozhodnutie a ty sa rozhodneš, áno, možno, že teda to sú oni. Ale eufória neznamená ešte istotu. V salóne máš vplyv okolia, z tvojho doprovodu. Do doprovodu si berieš zvyčajne mamu, kamarátky, možno kolegyne, niekoho z rodiny. A vždy, keď sa ma nevesty pýtajú, koľko ľudí si môžu zobrať, tak ja hovorím, koľko sa zmestí, ale kvôli vám to nie je dobre. V podstate mali by ste si brať ľudí so sebou, ktorí vás poznajú a hovorím maximálne 2, 3.
aby nedošlo k tomu, že budete ovplyvnená viacerými názormi. Keď si šaty vyberiete a v podstate prídete domov, máte ten pocit, že zrazu všetko opadlo, celá tá sláva a začnete mať trochu pochybnosti. Takže máme tu vplyv emócií, máme tu vplyv okolia a takýmto spôsobom na vás vzniká tlak. Predstavte si typickú situáciu. Stojíte pred zrkadlom, mama má slzy v očiach, kamarátky hovoria, toto sú nádherné, tieto sú pre teba ako stvorené a nevidela som ešte krajšie. No a samozrejme personál salónu vám to všetko len potvrdzuje, že vyzeráte krásne. Takéto reakcie sú prirodzené, lenže váš mozog je nastavený tak, že veľmi silno reaguje na názor skupiny. A ak skupina reaguje pozitívne, máme prirodzenú tendenciu svoje hodnotenie prispôsobiť tej skupine. A ak je ten názor jednotný ešte, že sa nerozchádzajú, tak vplyv na vás je veľmi silný. Takže potom to môže byť o tom, že si vyberáš šaty, ktoré sa páčia okoliu a nie o tom, ako sa cítiš v nich ty. Čiže riešiš to, čo očakáva okolie. Vtedy sa môže stať, že nevesta začína, alebo teda prestane dôverovať svojmu pocitu. Máme tu teda ešte tvoju predstavu z detstva, čiže to doplňa všetko to, tie pocity, názory okolia, dokonalé šaty, sa vám to v mozgu mieša a ste tým celým ovplyvnená. Nie je to teda ľahké a nemyslíte si, že je to vaša chyba a že ste sama, ktorá sa nevie rozhodnúť. Takže mozog, vplyv teda názorov priateliek, rodiny a personálu. No a mozog si hľadá akési také potvrdenie, že sú to tie správne šaty, ktoré ste si vybrali. Máme tu ešte ale jeden faktor a ten je ešte, by som povedala, z tých najdôležitejších a to je množstvo šiat, ktoré sú vám k dispozícii na skúšanie. Veľa neviest si myslí, že čím viac šiat vyskúša, tým bude mať lepší prehľad. Lenže realita je taká, že keď má vyskúšaných 10 šiat, už tie prvé si nepamätá. Z mojej praxe je to tak, že buď sa stávalo, že si vybrala nevesta na základe toho wow efektu, prvé šaty, vrátila sa k ním teda po výbere, alebo si brala posledné. Veľmi, veľmi často sa to opakovalo. Čím viacej možností máte, tým sa vám ťažšie rozhoduje. Volá sa to paradox výberu, že v podstate psychológia nám ukazuje presný opak, že nevesta nezíska istotu, ale nadobúda v hlave chaos. Na začiatku skúšania je nadšená, ale po niekoľkých modeloch začne porovnávať. Tieto mali krajší strih, tieto mali lepšiu sukňu, tieto boli elegantnejšie. No a potom postupne po tých 8-12 šatách prichádza únava. Nehovorím, keď už máte za sebou pár salónov, tak je to úplne akože chaos a máte normálne mentálnu únavu z toho, že už neviete, ktoré ste skúšali, čo vám pasovalo, ktoré si chcete vybrať a ste unavená. Vy ste unavená, váš mozog je unavený z rozhodnutia a vtedy sa stane jedna z dvoch vecí. Buď nevesta nedokáže si vybrať žiadne šaty, alebo si vyberie len preto, že už chce mať pokoj a vyberá si tie posledné. No a potom sa začne uisťovať, že áno, to sú oni a možno sú tie, ale už ste si akože istá, že sú to tie, lenže nemôžeme hovoriť, že istota a úľava sú jedno a to isté. A vtedy vznikajú aj chyby neviest pri výbere šiat. Mozog hľadá jednoducho potvrdenie, že ste si vybrali dobre a vy zase začínate pochybovať, či ste sa nerozhodli príliš rýchlo, možno ste si mali skúsiť nejaké iné šaty, možno boli tie druhé, tretie lepšie, ale nie je to preto, že ste si vybrali zlé šaty,
ale preto, lebo ste si nevyberali v nejakom pokoji. Pokoj pri výbere šiat je to podstatné. A to by som chcela, aby sme dosiahli na konci kurzu, že budete odchádzať zo salónu, zo šatami, o ktorých nebudete pochybovať, že sú to tie správne. Dobrú správu mám pre vás teda, že dá sa tomu predísť a my sa k tomu dopracujeme. No a aby si vedela, že nie si jediná, ktorá toto rieši a aby si vedela, ako na tom si, aby sme sa mohli pohnúť ďalej do ďalšej lekcii, tá bude o tom rozhodovaní bez výčitiek, tak som ti pripravila taký krátky kvíz, kde zistíš, ako na tom si a v podstate, či si pripravená na výber šiat. Urob si tento test v pohodičke, daj si vinko, láhni si, daj si notebook pred seba a urob si pohodlie a v podstate vyplň si tento test. A my sa stretneme pri ďalšej lekcii.